Ďakujem veľmi pekne za slovo, pani podpredsednička parlamentu, vážený pán minister, a milé poslankyne a poslanci. Dovoľte, aby som vystúpil k tomuto zákonu za hnutie OĽaNO a obyčajní ľudia nezávislé osobnosti. Ako iste viete, aj z toho, ako pán minister tento zákon predložil, ide o zákon o radiačnej ochrane. Do tohto zákonu sme vzhľadom na rôzne problémy pri implementácii zákonov z minulého roku museli pozmeňovacími návrhmi vložiť rôzne korekcie k rôzným ďalším naozaj páčeným témam v zdravotníctve. Skúsim sa aj k ním vyjadriť ku koncu. Verím, že potom aj pani poslankyňa Janka Ciganíková ešte oveľa podrobnejšie tieto niektoré veci spripomienkuje. Dovoľte najskôr, aby som začal rozprávať k tomu samotnému zákonu, ktorý bol predložený do Národnej rady na prerokovanie. Ten zákon má jednu veľkú, by som povedal, pozitívnu vlastnosť. On mal zvýšiť, alebo má zvýšiť ochranu jednotlivcov pred nebezpečným radioaktívnym žiarením a teda určitým spôsobom mal ochraňovať aj celú našu krajinu pred týmto žiarením alebo pred zamorením, ktoré by hrozilo pri rozptyle rôznych radioaktívnych častíc. Podľa európskej normy sa v ňom napríklad sprísňuje limit ožiarenia pre ľudí pracujúcich v exponovaných zamestnaniach. Efektívna dávka z 50 milisievertov sa znižuje na 20 milisievertov za rok. Reflektuje nové vedecké poznatky o zvýšenej citlivosti očnej šošovky. Znižuje ekvivalentnú dávku ožiarenia z doterajších 150 milisievertov za rok na len 20 milisievertov za rok, hoci vedecké inštitúcie odporúčali ešte prísnejšie posudzovanie a odporúčali ekvivalentnú dávku ožiarenia stanoviť len na 3 milisieverty za rok. Čo keby sme chceli, tak by sme mohli si kľudne zaviesť aj na Slovensku. Sprísnenie európskych noriem je povolené a teda zvýšená ochrana našich obyvateľov takisto. Týmto len chcem povedať, že veda je vo vývine a my naozaj nevieme častokrát ani teraz veľmi presvedčivo poukázať na všetky negatívne vlastnosti, ktoré toto nebezpečné, neviditeľné žiarenie môže spôsobiť a ako môže poškodzovať zdravie, životy ľudí a takisto životné prostredie. Ja som lekár, detský kardiológ a v podstate viem, o čom hovorím, pretože u nás takisto realizujú, sám som ich robil, rôzne intervenčné zákroky, ktoré sú pod rentgenmi. A viem teda, že museli sme spĺňať tieto limity. Častokrát naši lekári, žiaľ, sa dostali na hranicu toho, že už ďalej nemohli tieto výkony realizovať, keďže by prekročili uvedené limity. Hovorím to len kvôli tomu, pretože každý človek, ktorý nejakým spôsobom sa dostáva do styku s týmto žiarením, je v podstate v nie veľmi závidenia hodnej situácii. My ako lekári to podstupujeme z jednoduchého dôvodu, chceme pomôcť druhým, chceme zachrániť život, chceme opraviť určitú vadu a preto naozaj ideme do tohto rizika a vystavujeme sa tomuto škodlivému žiareniu. A potom samozrejme sú to aj určité záujmy. Záujmy napríklad našej krajiny. Viete, že naša krajina využíva jadrovú energiu, máme jadrové reaktory, z ktorých momentálne dva reaktory teraz odstavujeme, A1 a V1. A pri odstavovaní takýchto reaktorov vzniká relatívne veľký, rozsiahly radioaktívny odpad. No a o tomto odpade by som chcel aj trošku pohovoriť, pretože dostala sa nám informácia, ktorú sme si potom overovali a bola pravdivá, pretože túto istú informáciu do medzirezortného pripomienkového konania a nakoniec priniesla aj Konfederácia odborových zväzov, že v tomto zákone figuroval v paragrafe 34 odsek 7 figurovala táto stať. Prosím, aby sme počúvali. Táto stať hovorí o tom, že radioaktívny odpad, ktorý sa nevyprodukoval na území Slovenskej republiky, je zakázané spaľovať,
spracovávať alebo upravovať postupom, ktorý by mohol viesť k zvýšeniu radiačnej záťaže obyvateľov alebo životného prostredia. Tento odsek, ktorý v princípe nejakým spôsobom nezasahoval ani do voľného trhu, len stanovoval to, aby došlo k zvýšenej ochrane našich obyvateľov a nášho životného prostredia. Takže z nášho pohľadu jednoznačne správne definoval túto zvýšenú ochranu. Pokiaľ by v tomto zákone bol, tak by v podstate zamedzil tomu, aby v našich spracovateľských centrách sa mohol spaľovať radioaktívny odpad dovážaný z cudzích krajín. Potom, ako sa to nepáčilo ľuďom, ktorí pôsobia v štátnej akciovej spoločnosti Javis a ktorí už aj majú podpísané zmluvy na dovoz vysokoaktívneho radioaktívneho odpadu na Slovensko, dopočuli sme sa, že je to po likvidácii jadrovej elektrárne v Taliansku a takisto vieme, že už sa dováža na Slovensko jadrový odpad z Českej republiky, tak samozrejme mali problémy, aby takéto niečo sa v tomto zákone vyskytovalo. To znamená, išlo sa priamo až k pánovi ministrovi a pán minister vlastne tento odsek z toho zákonu vyhodil von. Určite nám vysvetlí svoje dôvody, ktoré mal. My sme o tomto probléme mali aj určitú diskusiu na výbore Národnej rady. Tá diskusia podľa mňa bola prerušená na žiadosť koaličných poslancov, lebo už nechceli, aby sa ďalej diskutovalo. A ja by som si možno dovolil aj zareagovať na niektoré údaje, ktoré tam boli prezentované. A dozvedel som sa, že nie so všetkým by som súhlasil. A teda, kde v tomto všetkom je naozaj problém? Teda tento predložený pôvodný návrh, on mal svoje rácio z pohľadu potenciálnej ochrany, či už pracovníkov zúčastňujúcich sa na prácach pri likvidácii radioaktívneho odpadu, tak aj obyvateľstva, pretože pri každej takejto činnosti vždy sú aj určité úniky do životného prostredia. Môžeme hovoriť o tom, aké veľké sú tie úniky, určite áno, to je správna debata, ale úniky určite sú, pretože dlhoročné praktické skúsenosti ukázali, že žiadne zariadenie nepracuje so 100% účinnosťou. A to je samozrejme pravda aj na spaľovanie vysokoaktívneho radioaktívneho odpadu. Pri spaľovaní mäkkých vysokoaktívnych radioaktívnych odpadov vzniká popolček s vysokou schopnosťou rozptylu. A hoci sa celková aktivita nemení, dochádza ku kvalitatívnej zmene k horšiemu. Totiž významne sa mení koncentrácia radioaktívnych látok v jednotke odbiemu a jeho kompaktnosť. A preto zabrániť ich úniku do životného prostredia je náročnejšie. Podobne ešte významnejšie to platí aj o plynných látkach, ktoré takisto sú produktom spaľovania, takže pravdepodobnosť ich úniku do životného prostredia, hoci len malého, tu je. Ďalší obrovský problém je s prepravou. Totiž dostala sa nám informácia, aj v podstate bola nepriamo potvrdená, že zahraniční partneri si neprijali, aby tento radioaktívny popolček, vysokodisperzná látka, bola u nás na území v podstate parafinovaná, bola lisovaná do väčšieho objemu a chceli, aby v takomto stave tohto popolčeka vysokodisperzné látky v súdoch sme to transportovali naspäť do ich krajín. No ja som si na výbore dovolil položiť otázku pánovi doktorovi Jurinovi, že akým spôsobom je vyriešená táto doprava. A podľa mojich vedomostí spoločnosť Javis zatiaľ takýmito kontajnermi nedisponuje. A keby bolo áno, tak ja by som sa naozaj chcel opýtať, či posudzoval Úrad verejného zdravotníctva ich konštrukciu, prevedenie, kvalitu alebo odolnosť voči ťažkým mechanickým nárazom, ako nám to bolo prezentované. Dozvedel som sa, že áno, máme kontajnery na kvapalné takéto látky a na pevné, teda tuhé, väčšie objemové skupenstva, ale nie na vysokodisperzný materiál. Zoberte si ďalšia otázka, že ako sa prepravuje tento materiál cez územie Slovenskej republiky. Po ceste. Jednoduchá odpoveď.
Zoberte si, čo by sa náhodou stalo, pokiaľ by došlo k havárii takéhoto kontajneru a k rozstýlu takýchto čiastočiek na území našej krajiny do ovzdušia. No, tieto čiastočky, keďže sú vysoko disperzné, tak samozrejme veľmi rýchlo by sa šírili vzduchom. Boli by v podstate neviditeľné. Ktokoľvek z nás, keby ich vdýchol, tak je prakticky hneď priamo ohrozený vznikom rakoviny. Sú tieto čiastočky, tie nuklidy môžu byť rôzne, tak napríklad je dokázané, že radioaktívny jód spôsobuje rakovinu štítnej žľazy, urán, rakovinu pečene, radón, rakovinu dýchacích ciest, stroncium, rakovinu kosti a mohli by sme pokračovať. Čo by sa stalo, keby sa tento popolček dostal do pôdy, alebo teda by sa zamorilo tým určité územie, kde by bol tento popolček transportovaný, tak to si ani nechcem predstaviť. Je dosť možné, že by došlo, pokiaľ by sa to neututlalo a nejakí vysoko postavení ľudia by o tejto havárii ako za čas komunizmu neinformovali, tak v podstate by došlo k zamoreniu územia na desiatky rokov. Došlo by k v podstate zničeniu podzemných vôd a ako veľmi dobre viete, podzemné vody môžeme ešte ďaleko vážnejší rozptyl. Toto sú skratka veľmi vážne problémy a ja nechcem ich privolávať, ale toto sú rizika, ktoré treba pri takomto povolení, pán minister, vždycky veľmi vážne sa nimi zaoberať, nechať si ich vysvetliť naozaj odborníkmi a ja osobne som toho názoru a podľa mňa aj obyvateľa tejto krajiny, že likvidácia radioaktívneho odpadu za týchto podmienok nám skrátka za to tu nestojí. Ďalší paradox je ten, že keďže my máme relatívne dosť radioaktívneho odpadu, keďže sami odstavujeme jadrové elektrárne A1-B1 a toho odpadu je na údajne viac ako 10 rokov na spracovanie. Je tam áno, samozrejme určitý plán, ale keď máme toľko to vlastného radioaktívneho odpadu, pýtam sa, prečo potrebujeme spracovávať radioaktívny odpad z iných krajín. Áno, našťastie zákon je postavený tak, že každá krajina, ktorá si vyprodukuje radioaktívny odpad, pokiaľ si ho nezlikviduje, alebo teda nejakým spôsobom nespracuje, musí si ho zatiaľ ona sama ukladať vo svojich úložiskách. Takže z tohto pohľadu by sa mohlo zdať, a teda nielen mohlo zdať, fakt je naozaj ten, že tá radioaktivita, ktorá je vnesená na Slovensko, minus nejaké určité straty, povedzme, že pripustíme, že sú minimálne, pokiaľ nedojde k nejakej havárii alebo k nejakému nešťastiu, by mala byť vyvezená von zo Slovenskej republiky. Ja som sa však dozvedel, že nemusí to byť také úplne jednoduché. Totiž táto radioaktivita sa naozaj sleduje. Sledujú sa dovezené nuklidy, vyvážané nuklidy. A ono je to tak, že pri spaľovaní radioaktívneho odpadu aj toto zohráva veľké špecifikum. Dozvedel som sa, že ten radioaktívny odpad z Talianska je teda dosť iný ako radioaktívny odpad, ktorý máme my, ktorý my tu vieme spracovávať a spaľovať. A teda došlo by ku kontaminácii nášho bohunicko-spracovateľského centra, teda našej spalovni, ktorá je momentálne teraz vystavaná a údajne ani by dokonca tento odpad nedokázala spáliť alebo spracovať. A preto sa vlastne bude budovať nové spalovné, alebo teda nové centrum na spalovanie tohto radioaktívneho odpadu. No, môžeme dostať rôzne dôvody. Ja som naozaj počul, že momentálne tá spalovňa, ktorú máme, je v poriadku a na spalovanie nášho radioaktívneho odpadu spĺňa všetky normy. A podľa všetkého táto nová spalovňa, nám sa to tak zdá, je naozaj budovaná práve kvôli tomu, aby sme mohli na území Slovenska likvidovať radioaktívny odpad, a teda najmä z Talianska. Takže ja by som ešte ďalšiu vec chcel trošičku tak vyvrátiť, lebo pán minister tam spomenul takú, ja by som to trošku nazval takú menšiu demagógiu, že je to teda na vec diskusiu, či mať jadrové elektrárne alebo nemať. Tak myslím si, že toto naozaj, táto otázka takto nestojí. Hej.
tá otázka stojí, či chceme alebo nechceme spracovávať na našom území radioaktívny odpad z jadrových elektrární z iných krajín. Takto presne stojí otázka. Svoj odpad samozrejme si spracujeme a som veľmi rád, že máme vysokých odborníkov, kvalitných odborníkov, ktorí to vedia robiť. Sme na nich hrdí, ale otázka je, prečo naši ľudia sa majú vystavovať tomu žiareniu, o ktorom som na začiatku hovoril, pri spracovávaní cudzieho radioaktívneho odpadu. A prečo naši ľudia, ktorí môžu tento odpad spracovávať len určitý počet hodín svojho života, pretože každý jeden milisievert sa počíta. Skrátka, ten už nikdy z nášho tela nedostaneme preč. Prečo ich chceme využiť na likvidáciu radioaktívneho odpadu z iných krajín? Sú naozaj tie ekonomické záujmy také podstatné pre Slovensko, aby sme toto robili, či už pre týchto ľudí, alebo vystavovali našu krajinu rizikám, o ktorých som hovoril. V každom prípade, pokiaľ súčasná koalícia tieto všetky moje argumenty nebude akceptovať a tento zákon si schváli, chcem len povedať a poprosiť pána ministra, aby naozaj Úrad verejného zdravotníctva naozaj prísne monitoroval a certifikoval najmä transport, o ktorom ja som zatiaľ presvedčený, že podľa mňa nie je uspokojivo vyriešený. Z tohto pohľadu opäť ďalšia, som povedal, anomália, a toto je naozaj celosvetová anomália, čo som sa ja dozvedel, tohto paradoxu zákona je, že ministerstvo dopravy podľa znenia tohto zákona bude povoľovať prepravu radioaktívneho materiálu. Ja sa pýtam, že prečo takéto niečo sa do nášho zákonu dostalo? Toto sú predsa kompetencie úradov verejného zdravotníctva alebo tých ekvivalentov v iných krajinách. A takéto právomoci nemá ministerstvo dopravy v žiadnej inej krajine. No, dozvedel som sa, že ten dôvod je jednoduchý, že už sú vydané niektoré povolenia, ktoré by neboli schválené Úradom verejného zdravotníctva na transport týchto radioaktívnych odpadov. Takže potrebovali, aby sa to dostalo do tohto zákona. Tak to tam je a máme tam takúto zaujímavú vec. No, ja v tejto situácii len opäť chcem poukázať ešte raz na ten paradox, že naozaj pred nami je tu zákon, ktorý mal zvýšiť našu ochranu pred radioaktívnym žiarením, mohol eliminovať dovoz cudzieho radioaktívneho odpadu na územie Slovenska. Žiaľ, nebude sa to diať. Pán minister veľmi podľa mňa dobre pozná ľudí, možno nám to veľmi dobre vysvetlí, pretože v rokoch 2010 a 2012 bol predseda dozornej rady štátnej akciovej spoločnosti Javis, ktorá sa zaoberá práve aj spaľovaním a spracovaním radioaktívneho odpadu. Dovolte si teraz ešte, aby som povedal zo pár slov k tým problémom zdravotníctva, ktoré pozmeňovacími návrhmi sa snažíme riešiť aj v tomto zákone veľmi netradične, ale možné to samozrejme je, keďže sú otvorené jednotlivé zákony. Problematika i zdravia. Ako ja som v októbri upozorňoval po tom, ako sme mali prieskum v Národnom centre zdravotníckej informácie, že zdá sa, že napriek všetkej snahe, a ja to naozaj veľmi pozitívne hodnotím, pán minister, že snažíte sa i zdravie zaviesť. Ako vaši predchodcovia o tom viac menej rozprávali a vyhadzovali na to obrovské peniaze, vy sa to snažíte zaviesť. Ja som dokonca v jednej z prvých relácií povedal, že keď sa vám to podarí, budete určite jeden z najúspešnejších ministrov zdravotníctva za posledné obdobie. Aj si stále nad tým stojím, ale pán minister, spôsobom, akým to fakt chcete urobiť, a priznám sa, že s tým sa stotožniť naozaj neviem. Hoci chápem, že treba vyvinúť určitý tlak, ale nás ste tiež obvinili vtedy z demagógie, že to, čo sme hovorili, nie je pravda. A je to pravda, potvrdilo sa to. V polovici decembra som mal tlačovú konferenciu spolu s kolegom. Sme rozprávali o problémoch, ktoré sa všetky do bodky potvrdili v novom roku a už ste to nepočuli len od nás, ale počuli ste to od jednotlivých aktérov
ktorých sa zavádzanie e-zdravia dotklo, teda najmä od lekárov, ambulancií, ale aj nemocníc. Ja sám pracujem v nemocnici, viem, ako to ide. Lekári zatiaľ nedostávajú správy z nemocníc, to znamená, keby to zapojenie nemocníc bolo také kvalitné, ako rozprávate, tak tých správ by bolo oveľa viac. Ale hovorím, je tam určitý nábehový proces a myslím si, že je potrebné do ňoho vstúpiť, ale nazvať to štandardnými pôrodnými bolestiami, ako ste to sa snažili komunikovať verejnosti, no prepáčte, ja by som to skôr nazval, že ste vyvolali predčasný pôrod a ešte neúplne pripraveného novorodenca na plnohodnotný život. Takíto novorodenci, keď sa narodia, tak po pôrode častokrát majú obrovské problémy s adaptáciou, hrozia im infekcia, dokonca niekedy po takýchto predčasných pôrodoch majú až doživotné následky. Ja naozaj by som to chcel postaviť do tejto roviny, pretože tých problémov je podľa mňa veľmi veľa. Ja si myslím, že by bolo veľmi fér priznať, že e-zdravie nebolo dobre testované, narýchlo na poslednú chvíľu boli certifikované softvery poskytovateľov. Boli problémy s výrobou a doručením elektronických kariet poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Neboli dobre odhadnuté dopady samotnej implementácie, napríklad s reálnymi kompetenciami sestier v ambulanciách lekárov. Vy ste v relácii s môjim kolegom povedali, však nech si požičajú kartu od lekára. Pán minister, ako vy naozaj neviete, ako to v tých ambulanciách chodí. Akože lekár robí na svojom počítači už iného pacienta, pokiaľ sestra vypisuje recept toho, ktorého pred chvíľkou vyšetril, samozrejme na jeho pokyn. Znamená, vy ste naozaj zobrali lekárom obrovské množstvo času, ktoré predtým mali, v takejto ostrej prevádzke pod hrozbou pokut a majú zavádzať tento systém, no samozrejme, že na to doplatia pacienti. Ako naozaj si nemyslíme, že toto bol šťastný spôsob, ako to robíte, hoci ja rozumiem, že určitý tlak tu musí byť. Chápem, že je tu určitý konzervativizmus a mi je jasné, že niektoré lekári vôbec nemajú ambíciu sa do toho zapojiť. Možno pokiaľ by sme to nechali tak ako v Rakúsku, že je to len dobrovoľné, asi by sme boli po 10 rokoch tam, kde sú teraz oni. Vy určite chcete, aby ten systém bol efektívny, prinášal úspory. Ale ja vám poviem jednu vec. Pán riaditeľ Blaškovič povedal, že nepozná ešte takého, ktorý by ukončil svoju prax. No áno, tento rok on sám povedal, že bude nábehový, že pokuty nepôjdu a pokiaľ budú na to dôvody, tak v podstate sankcionované lekári nebudú. Tak oni ešte čakajú. Ale tých lekárov v dôchodkovom veku, ktorí v podstate ani nevedeli dobre pracovať na počítači, pán minister, je fakt dosť. A pokiaľ takto ďalej tvrdo pôjdete, tak oni naozaj tie ambulancie skorej zavrú. A keď sa pozriete napríklad do susedného Poľska, kde sa upravovali kompetencie všeobecných lekárov, kde stále dodnes fungujú všeobecní lekári, ktorí v podstate majú len diplom z vysokoškolského štúdia, lebo kedysi dávno to tak bolo, že človek tam skončil vysokú školu a potom na diplom ukončeného vysokoškolského štúdia mohol začať ísť robiť všeobecného lekára. Napriek tomu, že už je to dávno mimo obliga, tak títo lekári tam stále fungujú, lebo sú múdri, lebo keby to upravili alebo zmenili, oni by ich stratili a dostupnosť zdravotnej starostlivosti by prudko klesla. Toto tu, pán minister, si myslím, reálne hrozí, že sa toto bude diať, pokým nejakým spôsobom nebudete, by som povedal, benevoletnejší, alebo nejakým spôsobom nevyriešite naozaj týchto starších lekárov, ktorí s tým majú úplne oprávnené problémy. Takže, čo sa týka zmiernenia tých pokút, ktoré sme dostali na výbor, tak samozrejme, ako s tým súhlasíme, aj s tým slovíčkom možno, sme radi, že ste to uznali, ste to spravili. Tiež ste v tej relácii spomenuli, že ja veľmi dobre viem, aký je dlhý legislatívny proces. No ja som vás práve na tej tlačovej konferencii vtedy vyzýval k tomu, však vy ako vláda máte možnosť skráteného legislatívneho konania, zmeny sa dajú, pán minister, urobiť v priebehu niekoľkých dní, vidíme to tu v parlamente. To znamená, znova ste tam trošku zavadzali divákov, ja som tu ani nebol prítomný, že viem, koľko trvá štandardný legislatívny proces. My sme vás v tej tlačovej konferencii vyzývali, aby ste to práve spravili v skrátenom legislatívnom konaní. Robíte to teraz o mesiac pri takomto pozmeňovacom návrhu. Ako pozrite sa, pokiaľ sa tie veci budú vylepšovať, my tie veci vždy podporíme. No, mám ešte pár minút a potom budem čítať pozmeňovací návrhy, ktoré chcem dať k zákone o radiačnej ochrane. Pripravili sme si dva pozmeňujúce návrhy. Jeden identický, ktorý sme predložili na výbore. Dôvod je veľmi jednoduchý. Ten z nášho pohľadu
zákon o radiačnej ochrane je nadradený atomovému zákonu v tejto prípade. A naozaj sa jedná aj v tom odseku o ochrane zdravia, ktoré chceme zabezpečiť v našej krajine a teda u ľudí. Z tohto pohľadu ja ho znova predložím sem, znova ho prečítam a budem chcieť, aby poslanci v tejto sále, v tomto plene hlasovali o ňom. Ale hovorili ste, alebo teda pán predseda Zeľník zo SNS, však keď pripravíme pozmeňovací návrh, alebo keď pripravíme zmenu zákonu atomového, že on samozrejme ako SNS nebude proti tomu, aby sme si našu krajinu zanečisťovali, tak dúfam. Tak zistili sme, že však tam je otvorený atomový zákon, takže sme urobili podobný pozmeňovací návrh do atomového zákonu, takže budem čítať dva pozmeňujúce návrhy. A teda poslanci sa budú môcť rozhodnúť, ktorí, keď teda sú presvedčení, že to treba riešiť cez atomový zákon, tak nech prosím schvália v tomto pléne atomový zákon, ktorý je teda otvorený a do ktorého budeme vkladať pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh. Mám ešte 3,5 minúty. Ja sa len dotknem ako určitému sklamaniu, čo sa týka poplatkov na urgentoch. Ako viete, že ja som to nazval, ten systém, trošičku takou záplatou a nebol v mnohom domyslený. Ľudia sa oprávnene sťažujú. Vidím, že nemocnice z toho majú celkom slušné príjmy, sú tu desiatky tisíc eur za tie prvé dva mesiace, ak to nabehlo. Však nakoniec mnohí, ktorí to platia, pretože idú na ten urgent s tým, že kvázi si idú skrátene pomôcť, tak si myslím, že sa tešíme z týchto príjmov. Samozrejme, je tam strašne veľa ľudí, ktorí nevedia svoj zdravotný stav kvalifikovane posúdiť a potom sú z toho sklamaní. To, že ste to prehodili na poisťovne, pán minister, tiež mám pocit, že vy ste si neuvedomili, že čo tým spôsobíte. Však to je pre ľudí ďalšia byrokracia a spôsobí v nich len ďalšiu obrovskú nevôľu. A nehovoriac o poisťovniach, ktorí majú určitý počet revíznych lekárov, teraz ste aj v rámci ozdravného plánu tlačili na revízne činnosti, aby boli efektívnejšie, aby naozaj sa realizovali úspory v miliónoch eur. A teraz títo revízne lekári majú posudzovať, či jednotlivé stavy naozaj boli urgentné a hrozilo by vážne ohrozenie zdravie. No, to s týmto naozaj nemôžeme súhlasiť ani s takýmto prístupom. To, že sme nakoniec v spoločnej správe trošku to zmiernili a teda tehotným mamičkám ste umožnili, aby nakoniec neplatili teda vôbec, tak samozrejme to je chvályhodný počin, ale žiaľ, nemôžeme byť spokojní s tým, akým spôsobom sa aj táto vec pripravovala, ako sa realizuje a že ste skrátka nevyriešili ten problém viac v prospech pacientov.